A ideme urobiť lifehack s kolou a mentos. Máme kolu. Dávam. A dáme tam 2 mentosky. Tak ideme na to. Podľa mňa to bude malý výbuch. 3, 4. No to čo je? To je baby výbuch. Mne to išlo do nosa. Ježiš. Lifehack sa nevydaril, ale vydaril sa nejaký bum bum. Ježiši, tam sú tie mentosy. Trochu som tam ale prehnala. Ježiš. Dobre, tak čaute.